A my poprosíme, aby cenu v tejto kategórii prišiel odovzdať jeden z domácich tu zo Slovenského národného divadla, konkrétne šéf činohry pán Roman Polák. Dobrý večer, pán Roman Polák. Príjemný dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Myslím, že som ten najkompetentnejší predávať cenu v seriáloch, pretože mám najväčší nadhľad, odstup, som najobjektívnejší, pretože nesledujem seriály. Napriek tomu je to skvelé, že tie seriály fungujú, že ľuďom dávajú radosť, pokoj, napätie. A mám ale krásne spomienky na mladosť, keď sme robili televízne inscenácie a 7 dní sme čítali a diskutovali o charakteroch, 7 dní sme ampexovali, točili a 3 dni boli dokrútky. Dnes sa za tých 17 dní dá natočiť 17-dielny denný seriál. To je skvelé. Tak to funguje, prečo nie? Napriek tomu, a to už je koniec môjho príhovoru, lebo nie každý Polák je Polák, napriek tomu by si prajem slovenským televíziám a tvorcom, aby trošku sa vrátili naspäť dozadu, aby mohli ísť dopredu. Pekne ste to povedali. Ale ešte predtým, než túto kategóriu absolútne uzatvoríme a teda otvoríme obálku, ešte raz si zopakujeme nominácie. Toto sú seriály nominované na seriál roka. Nominácie v kategórii seriál: Búrlivé víno, Panelák, Profesionáli. A keďže to už vidíme takýmto spôsobom aj tu, tak môžete otvoriť obálku a povedať. Môžem pristúpiť k tomu Vy ste to prvýkrát teraz videli však, takéto seriály? Čo hovoríte takto na prvý pohľad, ktorý sa vám ľúbi? Trošku poznám hercov, ktorí sa hrajú. Ale iba trošku. Niektorých výrazne. Búrlivé víno! Blahoželáme. A kde sú ďalší? Poprosíme aj ďalších tvorcov. Poprosím kolegov na pódium. Ale ako nielen tvorcov, ale... Herci, tvorcovia. Poprosíme, ja tam vidím Juraja Loja, aby prišiel. Moja mama sa poteší, keď ťa uvidí v televízii. Juraj, poď. Nelu som videla, dnes tu spievala, ešte by tu mohla byť. Veď poďte, veď vy ste hlavní predstavitelia. Je tu niekde napríklad režisér Matúš Libovič, by sa tiež mohol dostaviť. Už ide, prichádzajú aj ďalší. Gratulujem. Ahoj. A ja som... No tam sú, pozri sa, no tak prídite. Zamotali sa tvorcovia niekde v rohu. Dovolte mi zatiaľ, kým prídu. Jasné. V rýchlosti v mene televízie Markíza poďakovať samozrejme hlavne divákom. My sa veľmi tešíme, že už vyše roka v podstate sú verní seriálu Búrlivé víno a že je vďaka ním najsledovanejším seriálom na Slovensku. Samozrejme vďakujem tvorcom, scenáristom, režisérom, celému výrobnému štábu za skvelú prácu a v neposlednom rade hercom, ktorí tak skvele stvárňujú postavy. Takže ďakujeme veľmi pekne a predávam slovo. Gratulujeme. Blahoželáme. Kde ste boli? Kde ste boli? Čau. Blahoželáme. Gratulujeme. Tieto šaty si ty nechcela ukázať. Nemyslíš vážne. No, tak. Dobrý večer, tak táto vďaka je vlastne výborný som rečník, že? Pred kamerou je to horšie ako za kamerou, musím povedať. Ale v prvom rade sa chcem poďakovať všetkým tvorcom, ktorí na tomto seriáli pracujú takmer dennodenne a je to obrovský tím, ktorý podľa mňa predvádza nadľudský výkon a dúfam, že nesklameme dôveru divákov aj do budúcna. Ďakujeme veľmi pekne. Režisér Matúš Libovič. Ešte ako jeden herec môže niečo povedať. Ešte jeden herec môže a potom už musíme ísť ďalej. Polák nám to totiž natiahol. Nech sa páči. Ale iný. Juraj. Tak ja za svoju maličkosť som rád, že môžem byť súčasťou tohto seriálu a taktiež ďakujem všetkým tvorcom a hereckým kolegom, režisérom,
scenaristom. Ďakujem veľmi pekne. Juraj, ale strašne si sa zmenil v tom seriáli tam. Ty si bol taký slušný, dobrý chalan. Dajte sa vy s tou Ninou ešte ale dokopy. No. Dobre, hovoríme za národ. Herci z Búrlivého vína, tvorcovia, režiséri, ďakujeme veľmi pekne, blahoželáme. Toto je seriál roka.